Vítajte pri sledovaní nového dielu relácie Hurá do záhrady. Dnes sa pokúsime vyriešiť veľmi malý priestor, ktorý bude výnimočný tým, že každý materiál, ale aj rastlina podporí vnímanie a jemnocit u detí majiteľov. Dnešný diel bude plný farieb, ale najmä vôní. Máte sa na čo tešiť. Pôjde o malú záhradku, v ktorej odstránime trávnik a nahradíme ho materinou dúškou, ktorú netreba kosiť, znesie vysoké zaťaženie a ešte aj pekne vonia. V záhradnej poradni Peter vysadí vertikálny záhon do palety, Janka príde s veľmi zaujímavým riešením a v herbári vám Pavel predstaví rastliny vhodné do vresovísk. Nachádzame sa v Bratislave, v Mlynskej doline, v tomto veľmi modernom bytovom komplexe. Táto záhrada je naozaj maličká, ale je zaujímavá a myslím si, že má veľký potenciál. Ja by som sa, Janka, chcela spýtať, čo by ste si predstavovali na tomto priestore a aké by mal mať využitie? Takže my sme sem prišli bývať asi pred takými 2-3 týždňami. Ako hovoríte, tá záhradka je síce malá, ale napriek tomu by som rada využila celý ten priestor tak, aby sme tu mohli pestovať aj nejaké ovocie, nejaké bylinky. To by som mohla potom využívať vlastne bežne pri varení. Prípadne spraviť tu nejakú plochu, ktorá by slúžila na hru, využiť nejaké rôzne povrchy, po ktorých by mohli deti behať a mali by z toho možno nejaký aj teda osoch. Presne ako ste povedali, toto je veľmi dobrý postreh. Budeme sa snažiť tu naozaj využiť rôzne materiály, ktoré možno tak povzbudia tie deti k jemnocitu, k vnímaniu lepšiemu. A určite tu použijeme aj rôzne voňavé druhy, akými sú bylinky, ale teda aj tie ovocné druhy. Fajn, ďakujem, teším sa na to. Tak môžeme sa pustiť do práce. Výborne. Najskôr musíme z celého pozemku odstrániť pôvodný trávnik. Táto práca ide chlapcom zo záhradného tímu od ruky, pretože trávnik je založený na tomto mieste len niekoľko mesiacov a nie je veľmi prekorenený. Takže tú plochu ste super vyčistili s chlapcami. Ja ťa ešte poprosím, aby ste naozaj dorovnali tam tie niektoré nerovnosti, odstránili tú kôru, ktorá tam zostala po starých záhonoch. A je tu vidieť aj túto kvapkovú závlahu, ešte, ktorá tu je po tej pôvodnej výsadbe. Myslím, že ju ešte využijeme, budú sa sadiť tie týmusy, takže tie budú aspoň trošku zavlažované. Super. Ďalej tu máme tento umelý trávnik, ktorý bude na ploche určenej pre deti, teda budú sa na nej môcť hrať. A môžeme si, myslím, že si ten trávnikový koberec napasovať na túto plochu. Janka s Petrom musia najskôr umelý trávnik položiť na jeho budúce miesto, tak povediac na nečisto. A to z toho dôvodu, aby si vytýčili všetky budúce záhony a plochy. Umelý trávnik bude neskôr slúžiť ako hracia plocha pre deti, ktorá bude vždy relatívne suchá a čistá. Na rad prichádzajú plastové oddeľovače záhonov, s ktorými sa pracuje veľmi jednoducho a rýchlo. Stačí ich medzi sebou spájať stavebnicovým spôsobom a následne ukotviť do pôdy pomocou plastových klincov. Dnes vytvoríme niekoľko záhonov, či už okrasných, ale aj úžitkových. Prvý z nich bude vysadený ovocnými druhmi zakrpatených stromčekov, ale aj bylinkami a zeleninou. Práve týmto rastlinám doprajeme väčšiu vrstvu substrátu vo vyvýšenom záhone, ktorý vytvoríme pomocou andezitu. Ten ukladáme plochou stranou na seba bez použitia lepidla, čím nám vznikne tzv. Suchý múlik. Dobrý deň, vítam vás v záhradnej poradni. Dnes začnem takým malým tipom pre nás všetkých, ktorí nemáme dostatok miesta na záhrade, balkóne alebo terase. Pôjde o vertikálnu záhradu. Môže byť naozaj nízkonákladová záležitosť, potrebujeme na to iba starú paletu, netkanú textíliu, rastliny a substrát. Do tejto prednej časti palety budem vysádzať, to znamená, že rastliny pôjdu do týchto medzier. Aby som dostal substrát do palety a udržal ho tam, potrebujem ho obaliť textíliou. Obalím samozrejme spodnú časť, boky a zadnú stranu.
Ideálne je použiť netkanú textíliu preloženú na polovicu, to znamená, že bude mať dve vrstvy, bude takto pevnejšia. Potom ju pripevním spinkovacou pištolou ku palete, tak aby vlastne uzavrela celý priestor a aby som mohol vysádzať rastliny dovnútra. Následne paletu vyplním záhradníckym substrátom a môžem vysádzať rastliny. Do substrátu môžeme namiešať takisto aj hnojivo. Dávam tam hnojivo, ktoré sa rozpúšťa pomalšie a uvoľňuje živiny do substrátu postupne. To znamená, že rastliny budú mať výživu na dlhšiu dobu. Do takto pripraveného substrátu môžeme sadiť rastlinky. Mám tu rôzne veci, napríklad kaleráb, šalát, pažitku alebo dokonca medvedí cesnak. Výsadba je samozrejme jednoduchá. Urobíme si jamky pre jednotlivé rastliny, dobre ich utlačíme a potom samozrejme dobre zalejeme. Ako vidíte, vertikálny záhon je hotový. Možno, čo by som ešte odporučil na záver, nechal by som túto paletu položenú na zemi a pravidelne zalieval približne 2 týždne, aby korene rastlín trošku prerástli ten substrát a spevnili ho, no a potom by som ju dal do vertikálnej polohy. Na záver tu máme ešte otázku od pani Lucie, ktorá nám poslala fotku svojho avokáda. Pýta sa, ako sa má o ňo postarať a ako ho má presadiť. Na fotke je zjavné, že avokádo už je vo vode, ale chcel by som vám poradiť, že malo by byť trošku nižšie. To znamená, že semeno avokáda by malo byť ponorené vo vode tak, aby voda prekrývala aspoň 2/3. Stačí, ak špáradla zapichnete pod ostrejším uhlom a ponoríte ho hlbšie do vody. Na fotke je vidieť, že sa už vytvára koreň. Môžete počkať niekoľko týždňov a začne rásť aj nadzemná časť. Keď bude mať rastlinka približne 3 až 4 listy, môžete ju presadiť. Ideálne je použiť substrát, ktorý je vzdušný, ľahký a priepustný, aby prebytočná voda rýchlo odtiekla. A dôležité je, aby ste neprekli vrchnú časť. To znamená, že bude posadené podobne, ako je to vo vode. Substrátom by mali byť prekryté iba spodné 2/3 semena a vrchná časť by mala byť odkrytá. Je to kvôli tomu, aby vám báza rastliny nezahnívala. Verím, že takýmto spôsobom sa vám podarí dopestovať mladú rastlinku avokáda. To je na dnes všetko. Na vaše otázky a názory sa tešíme na našej webovej stránke alebo sociálnej sieti. Dovidenia. Teraz práve vysádzame tento trvalkový záhon, ktorého logika je veľmi jednoduchá. Vyššie rastliny, ktoré budú nádherné kvitnúce, ale aj voňavé, budú v pozadí, čiže pri plote. A práve v tejto prednej línii si vysadíme nižšie trvalky. V tomto prípade ide o fialovo kvitnúcu krásnu aubrietu a phlox. Tieto rastlinky sú naozaj nízke, také podopokrývne, vytvárajú sa také koberce a budú teda naozaj veľmi pekne fungovať s ostatnými rastlinami, ktoré sú tiež v bielej, ružovej a fialovej farbe. Môžeme ich začať vysádzať. V prvom rade si pozrieme, či je tento koreňový bal dobre prekorenený. V tomto prípade je to naozaj pekné. Áno. Aj tu vidíme, že je veľmi pekne prekorenený. Nebudeme používať žiadny substrát, pretože tento, ktorý už je tu, je veľmi kvalitný. Je to zmiešaný v podstate substrát aj s keramzitom, čiže bude aj oddrenážovaný. Jamka by teda mala byť taká, aby rastlinka bola vysadená v takej istej výške, ako bola vysadená aj v kvetináči, v tom pôvodnom. Áno. Tieto predložené korienky môžem nechať? Kľudne sa môžu odstrániť a tým, že sa naruší tento koreňový systém, tak podporíme vlastne aj tvorbu ďalších nových korienkov. Kľudne sa rastlina pritlačí ešte poriadne okolo toho. Dobre, a potom následne sa teda klasicky zaleje. Áno. Čo sa týka nejakej nasledujúcej údržby, tak naozaj tieto trvalky sú veľmi nenáročné. Platí to, že nechávame ich počas celej sezóny rásť, odstraňujeme maximálne odkvitnuté kvety, to platí najmä pri tých vyšších druhoch, ktoré majú väčšie kvety. A samozrejme nemusíme ich zostrihávať úplne, ani by sme ich teda nemali. Takto ich ponecháte v tomto stave až do jary, kedy väčšina z týchto trvaliek zatiahne úplne do zeme, to znamená, že tá nadzemná časť odumrie a na jari všetky zostrihnete.
Dievčatá postupne dovysádzajú ostatné trvalky, ale aj ovocné druhy, ako napríklad chutné stolové odrody viniča. Chlapci zatiaľ pripravujú plochu, kde bude umiestnené záhradné sedenie. Najskôr bolo nutné povrch vyrovnať, následne nastlať netkanú textíliu, ktorá zabráni prerastaniu buriny, ale aj miešaniu kamienkov so substrátom. Na záver sa plocha presype tenkou vrstvou dunajského štrku malej frakcie. Tento oblý štrk je príjemný na dotyk a doslova masíruje chodidlá. So štrkovou plochou susedí už spomínaný umelý trávnik. Kombináciou rôznych živých a neživých materiálov podporíme vnímavosť a jemnocit u detí majiteľov. A keď sme pri vnemoch, najväčšiu plochu bude tvoriť materina dúška ako náhrada trávnika. Deti, ale aj dospelí môžu po tejto ploche chodiť, pretože materina dúška znesie aj veľké zaťaženie a pri dotyku krásne vonia. Pomedzi nášlapné betónové platne vysadíme 150 kusov mladých rastliniek, ktoré sa v krátkej dobe spoja v jeden kompaktný a súvislý koberec. V poslednej dobe sa často nahrádza trávnik rôznymi pôdopokrivnými druhmi trvaliek. Viac o tejto téme nám povie odborníčka. Pani Horvátová, je teda možné použiť viaceré druhy tymusu ako náhradu trávnika? Ja si myslím, že určite by sme mali doporučiť tento nižší, takýto thymus praecox, ten je najvhodnejší aj na tú záťaž, aj na to stanovište, na ktoré ho chceme použiť. Samozrejme, že existujú aj iné formy thymusu, tie používam skôr na tie kuchynské použitie ako bylinky, ako ochucovadlá na nejaké čajky. Pre diváka je zaujímavá nielen teda tá farba, ale aj vône rôzne, ktoré thymus má. Aké ešte iné rastliny tu máme, ktoré by sa eventuálne mohli použiť ako náhrada trávnika? Ako náhrada, už síce nie na to pochôdze, ale v podstate naozaj na to extenzívne, kde by bolo menej pôdy, veľké sucho, bez zálievky by sme vedeli rôzne tieto seda, semprvivá, tie skalné ružičky, vedeli by sme využiť, ale v podstate už by to nebolo na tú záťaž veľmi vhodné. Tuto máme tiež celku pekné, toto sú floxy. Je ich veľká škála od rôznej bielej cez ružovú až po takúto fialkovú farbu. Tiež by možno nejaké občasné zaťaženie zniesol, ale určite preferovali by sme teda thymus. Ešte by sme vedeli použiť takúto trávu, je to vlastne festuka alebo kostrava a tá naozaj zniesie aj to suché, čiže to extrémne stanovište a nejakú tú záťaž by zniesla. Ja ešte dodám, že možno ak by náš divák naozaj chcel niečo, čo ten trávnik tak na prvý pohľad evokuje, tak tá tráva je teda vhodná. Určite áno. Je to také, ešte prípadne aj nám zakvitne v lete. No a čo sa týka takých tých polotenistých alebo tienistých miest, čo tam môžeme využiť? Samozrejme, máme aj stanovišťa, ktoré nie sú na tom plnom slniečku, tak vtedy máme voľbu z trvaliek takéto zbehovce, čiže ajuga krásne nám zaplní miesto. Kvietok je taký jemný, purpurový. Potom môžeme použiť zimu zeleň, takúto vinku, tiež v rôznych farbách, čiže do toho tienistého stanovišťa. Pani Horvátová, spomenuli sme si tam ajugu, ale aj túto vinku. Pravdepodobne tie tu nejakú extrémnu záťaž asi neznesú. Tieto by sme nedoporučili, ale mohli by sme nájsť medzi tými rastlinkami vhodné do toho poletienia a štienia takýto brečtan alebo teda hedera a tá by zniesla aj teda tú občasnú záťaž. Ako je to so sponom, čiže počtom kusov týchto rastlín na meter štvorcový? Pri výsadbe sa vždy pozeráme na rastlinku, aký je to druh, aký kultivár. Pri tých menších použijeme samozrejme hustejšie, pri tých väčších, rýchle rastúcich použijeme menej rastlín. Doporučuje sa 8 až 15 rastlín na meter štvorcový s tým, že rátame, že nám do 2 rokov spravia jeden hustý koberec. A napríklad pri tom brečtane? U toho brečtanu môžeme použiť naozaj zase to menšie číslo, menej rastliniek, pretože sa nám celku pekne zapojí a do toho druhého roka by sme už mohli mať teda ten súvislý koberec z toho tiež. Aj napriek veternému počasiu pokračujeme s výsadbou, konkrétne teraz sme v ovocnom záhone.
Vysadíme si veľmi zaujímavým spôsobom tieto na kmieniku štepené ovocné druhy, konkrétne egreš, ktorý je voľnokorenný a mnohí môžu, že tieto korene prípadajú také veľmi slabúčke, ale nemusíte sa báť, pretože je to veľmi prirodzený stav tejto rastlinky. Tento egreš si vysadíme k ríbezli, ktorá je klasicky pestovaná v črepníku. Takouto viacúrovňovou výsadbou dosiahneme to, že ušetríme miesto a v jednej výsadbovej jame nám porastú dve rastlinky, ktoré majú koruny v rôznych výškach. Takto to bude nielen veľmi zaujímavé, ale aj efektívne, čo sa týka ušetrenia priestoru. Pri výsadbe veľkokorenných ovocných druhov postupujeme tak, že stromčeku najskôr skrátime korene, aby sme naštartovali jeho počiatočný rast a do pripravenej jamy nalejeme vodu, ktorá zabezpečí, že koreňový systém bude dostatočne zavlažený. Stromček umiestnime do jamy, zahrnieme ho a niekoľkokrát s ním jemne zatrasieme, aby nevznikali vzduchové bubliny a nakoniec substrát poriadne utlačíme a ešte raz zalejeme. Takto pokračujeme aj s výsadbou ostatných ovocných druhov, akými sú stĺpovité jablone, čerešne, ale aj zakrpatené hrušky a broskyne. Ako podsadbu volíme rôzne druhy byliniek a zeleniny, napríklad chutný šalát. Keďže majitelia majú niekoľko okrasných drevín v nádobách a tie si časom zo substrátu postupne vyčerpajú živiny, je nutné ich dodávať pomocou hnojív a pomocných prípravkov. Ideálnou voľbou sú prípravky na prírodnej báze, ktoré v kombinácii s bežnými hnojivami urýchľujú ich efekt. Dobrý deň. V dnešnom dieli televízneho herbára vám predstavím niekoľko zaujímavých rastlín, ktoré sú vhodné pre pestovanie vo vresovisku. Prírodné vresoviská vznikajú často na veľkých plochách, v chudobných pôdach, rašeliničných a veľmi kyslých. Podobné vresovisko si môžeme za určitých okolností vytvoriť i na domácej záhrade, ale treba na rovinu priznať, že nie každé miesto je preto vhodné. Ideálne sa bude dariť vresoviskám skôr v chladnejších oblastiach. V nižinách a na vápenatých pôdach vresovisko zakladať radšej nebudeme. No ale poďme už k rastlinám, ktoré nás dnes čakajú, pretože sú naozaj veľmi zaujímavé. Takou najbežnejšou vresovišnou rastlinou je japonská azalka. Japonská azalka je rastlina, ktorá má trošku problém s názvoslovím, pretože kedysi existovala jedna veľká skupina rastlín, a to boli rododendrony. Potom táto skupina bola rozdelená na dve menšie, na rododendrony a azalky. A tak vlastne vzniklo pomenovanie pre túto rastlinu. No ale dnešní botanici sa na tieto rastliny dívajú zase iným pohľadom a zistili, že je to vlastne úplne jedno. Takže opäť sa vraciame iba k jednému názvu, a to je rododendron. Ovšem, my záhradníci sme takou trošku konzervatívnou skupinou ľudí a to slovo azalka sa nám páči, takže používame ho naďalej. Japonské azalky sú rastliny, ktoré sú stále zelené alebo poloopadavé. Existuje veľké množstvo rôznych odrôd a každá sa chová trošičku inak. V našich podmienkach dorastajú do veľkosti okolo 1 metra na výšku, ale často bývajú oveľa širšie ako vysoké. Sú to veľmi sympatické rastliny, ktoré majú radi vlhkú pôdu, kyslú pôdu, ale tá pôda musí byť dobre odrenážovaná. Pokiaľ by azalka stála vo vode, tak je to pre ňu začiatok konca. Existuje veľa rôznych odrôd, ktoré sa líšia farbou i vlastne celkovým vzhľadom tej rastliny. Záleží na kuse každého z vás, či si vyberiete oranžovú, červenú alebo fialovú farbu. Ďalšou veľmi zaujímavou vresoviskovou rastlinou je Andromeda polifolia, veľmi pôvabná a nádherná rastlina, ktorá je krásna svojim modrým olistením a potom zvončekovitými ružovými kvetmi, ktoré rozkvitajú začiatkom jary. Andromedka je rastlina, ktorá pochádza zo severnej Európy. Najväčšie porasty sa nachádzajú v Škandinávii, v severnom Rusku a prechádza vlastne pomerne ďaleko až na východ. Existujú lokality i v južnej Európe, dokonca i v našej prírode sa andromedka občas objaví, ale je veľmi, veľmi vzácna. Myslím si, že k tejto rastline je treba povedať to, že nie je úplne jednoduché ju na našich záhradách pestovať, pretože to rastlina, ktorá je chladnomilná. Vydrží veľkú zimu, veľký mráz, vydrží mokrú pôdu, dokonca v tých zamokrených častiach vresoviska sa jej darí úplne najlepšie, ale neznáša príliš veľké teplo. Takže pri nákupe tejto rastliny je vždy
dôležité zvážiť, či máme pre ňu dobré miesto na výsadbu. Pokiaľ máme, vyplatí sa ju pestovať, pretože vytvára v začiatku pomerne kompaktné vankúšikovité tvary, ale keď je rastlina staršia, tak tvorí výbežky a vlastne porastá tým nízkym porastom toho vresoviska a je to veľmi pôvabné. Ďalšou rastlinou vhodnou pre vresovisko je táto stálozelená rastlina. Má trošku antické meno, volá sa leukotoe. Meno slovenské a latinské je v tomto prípade úplne rovnaké. Leukotoe je rastlina, ktorá pochádza z východnej Ázie a zo Severnej Ameriky. A je zaujímavá tým, že jej lístočky sa vyfarbujú na zimu, hlavne v špičkách výhonov, do krásnych červených farieb. Tých odrôd je veľké množstvo, ale tento efekt vyfarbovania je veľmi silný, hlavne na zimné obdobie. Existuje odroda, ktorá má listočky kučeravé, potom existuje ďalšia odroda, ktorá má listy dvojfarebné alebo trojfarebné, také ako keby prskané, takže ten efekt je veľmi silný. Čo je u tohoto druhu trošku nešikovné, trošku nevýhodné, je to, že keď zostárne, tak tie staršie konáriky, tie staršie vetvičky nevyzerajú veľmi dobre. Preto ja doporučujem byť nebojácným pri pestovaní tejto rastliny a občas si zobrať nožnice a tie jednotlivé výhony trošku skrátiť a maličko rastlinu prihnojiť. Tým dostane vlastne impuls k tomu, aby vyrástli nové vetvičky, ktoré sú zase svieže a veľmi čerstvé. No a keď hovoríme o vresoviskových rastlinách, myslím si, že by bolo na mieste spomenúť i našu obyčajnú brusnicu, ktorú poznáme z našej voľnej prírody, pretože i to je rastlina, ktorá na vresovisko patrí. Vie byť krásna, zaujímavá a navyše ešte má jedlé plody, takže i s brusnicou môžeme pri vresoviskovom záhradničení počítať. Peťa, keďže pani majiteľka Janka si tu žiadala, aby sme na schodište pripevnili nejakým spôsobom kvetinače s bylinkami, tak mňa včera v obchode napadol celkom taký fór, aby sme to skúsili pripevniť na tejto opasky. No, to môže byť podľa mňa super, môžeme to vyskúšať. Presne tak, musíme to vyskúšať, akým spôsobom to bude možné. Myslím, že tá vrchná nemusí úplne držať, my to tam môžeme ešte zatiahnuť nejakým drôtom. Aha, možno by som to ešte dala takto jedenkrát. Že aby som to dal takto. Aha. To stiahneme drôtom, aby to bolo, že tu na to dáme iba raz a tu to obtočíme dvakrát. Dobre. A musíme to ešte spraviť tak, aby sme to vycentrovali, aby to bolo naozaj v jednej rovine. Aby to bolo vyrovnané a hlavne, aby toto bolo rovno potom, aby to neuchádzalo, keď tam dám drôt. Jasné. Ja si myslím, že to je super. Myslím, že to bude veľmi zaujímavé. Kvôli efektu a pestrosti prostredný z kvetináčov zavesíme pomocou kovovej reťaze. Na záver vysejeme do úžitkového záhonu hrach, ale aj kapucínku, ktorá má jedlé kvety a listy. Po finále záhony zamulčujeme prírodnou kvorou. Všetky ostatné plochy vyrovnáme a vyčistíme. Svoje miesto si nájde hojdačka, záhradné sedenie, ale aj rôzne detské hračky. Dnešným zadaním bolo vytvoriť vnemovú záhradku pre deti. Na tento účel sme použili takmer bezúdržbovú, voňavú materinu dúšku, ktorá nahradila trávnik, oblé dunajské kamienky, ktoré sú príjemné pre chodidlá a rôzne druhy chutného ovocia. Či sa nám tento zámer podaril, necháme na váš úsudok, priatelia. We'll be right back.
Janka, tak s prácami sme na konci. No a aké sú vaše pocity? Je to to, čo ste chceli a po čom ste túžili? No, musím vám povedať, že toto som až nečakala. Je to o mnoho lepšie, krajšie a zaujímavejšie, ako som si predstavovala, že sa to na takom malom priestore dá spraviť. Naozaj, ako môžem sa stále pozerať a stále zbadám niečo nové, čo som tu ani nečakala, takže som naozaj veľmi, veľmi spokojná. Tak to sa teším aj ja teda v mene celého tímu. A čo ešte musím dodať teda, je možno taká tá starostlivosť teraz po tej výsadbe, ktorú sme spravili, najmä teda tento pochôdzný priestor, ktorý sme vysadili materinou dúškou, teda tymusom. Po pár týždňoch, mesiacoch sa naozaj táto plocha zapojí. Veľkou výhodou oproti trávniku je to, že sa nemusí kosiť a je veľmi nenáročná, čo sa týka stanovišťa podmienok teda na pestovanie. Čiže vydržia také extrémnejšie podmienky, možno suchšie a naozaj toto slnečné prostredie. Dôležité je to, aby ste nielen túto plochu, ale aj trvalky a taktiež aj ovocné stromy zalievali, najmä v tých prvých týždňoch po výsadbe. To je naozaj teda dôležité, ale nejaká taká špecifická ďalšia starostlivosť tu teraz nie je. Tak ja verím, že si túto plochu užijete s celou rodinou a myslím si, že sa sem určite ešte vrátime pozrieť, ako to bude vyzerať po pár mesiacoch. Ja sa veľmi teším, keď tu konečne svoje dcerky donesiem a budú sa pozerať a budú sa tu zabávať. Budú určite veľmi spokojné. Dnes sme nahradili trávnik voňavou pôdopokrivnou trvalkou. My sa pýtame na názov tejto rastliny. Po A. Materina dúška. Alebo po B. Svokrin jazyk. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SÚTAS MEDZERA písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme zaujímavými cenami. Dnes sme vám ukázali opäť iný typ realizácie a verím, že zaujal najmä tých z vás, ktorí disponujete len malým priestorom, napríklad balkónom či terasou. Aj na malom priestore sa dá využiť doslova každý centimeter a bola by škoda, ak by ste to neskúsili aj u vás doma. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.